Flyzer Fishtron Q9 RGBTX. Keby ma z tohto názvu skúšali na základke, tak dostanem štvorku. Ja som si zakúpil túto sadu signalizátorov preto, pretože ma oslovila s ľadom, takisto zvukom, funkciami, ich ovládaním a samozrejme aj spoľahlivosťou. Ale na YouTube som nenašiel nič konkrétne podrobné o funkciách tohto produktu, takže som si ich kúpil tak na oko, ale viac menej som išiel na istotu, ale každopádne som si chcel pozrieť dopredu, žiaľ nedalo sa, tie videá, ktoré sa na YouTube nemajú žiadnu takú nejakú konkrétnu výpovednú hodnotu, takže preto práve vzniklo toto video, aby pomohlo aj vám pri rozhodovaní sa, takže dosť bolo slov, poďme si ich predstaviť. Po otvorení v tomto púzdre, ktoré je po boku obohatené zipsom, no a na vrchu takouto rukoveťou, som našiel nejaký taký ten katalóg s produktami rady RGB. Takéto púzdro, asi na nožík alebo na odposluch. V odposluchu som dostal takisto pútko, značením Fishtron. No a sačku som mohol nájsť ešte takéto nepárne 3 batérie. Táto dlhšia ide do odposluchu, na tieto kratšie idú do signalizátorov. No a ešte v balení som našiel aj náhradnú rolničku, keby sa mi náhodou pokazila v jednom z týchto signalizátorov, tak aby som si ju mohol vymeniť. U každému signalizátoru dostanete takéto ochranné púzdro. No a k tejto sade som si zakúpil aj LED lampu, ale poďme postupne. Začal by som asi príposluchom RX Multi. Takže RX Multi príposluch sa zapína prepínačom v tejto časti hore, ktorý je umiestnený vedľa LED diody. No a LED dioda sa zapína týmto tlačítkom, ktoré je označené takouto, by som nazval, že žiarovka. Hej. Takže si ho môžeme zapať. Tak, ja som ho mal zapnutý asi tak 2 dní, teraz som si to všimol, ale nevadí, lebo som sa v ňom už hrabal, ale takže k veci. Tak, zapol som si príposluch. Príposluch sa vám ozve zvukovým signálom a rozsvietia sa všetky 4 LED diody. A v krátkosti takisto zavibruje tento príjimač. Ak je batéria slabá, tak tu dole v pravom dolnom rohu sa vám rozsvieti LED dioda, že kapacita batérie je nízka, by bolo dobre vymeniť túto batériu, aby sa nestalo to, že pri vode budete nahratí s vybitým príposluchom. Ovládanie hlasitosti prebieha 5 krokmi, a to tak, že tlačíte tlačítko plus až do úplného vypnutia zvuku alebo zapnutia zvuku alebo naopak. Hej. Vibrovanie tohto príjimaču prebieha tak, že dlho podržíte tlačítko plus alebo tlačítko mínus. Jo, bolo to počuť. Tak, teraz je to vypaté. Párovanie prebieha tak, že stlačíte oba tieto tlačítka naraz a rozsvieti sa príslušná voľná dióda. Samozrejme, ak máte jedno alebo dve tieto diody voľné, tak ich môžete tlačítko minus alebo plus navoliť. No a potom zapnete signalizátor a ten sa vám automaticky spáruje s týmto príposluchom. O napájanie tohto príposluchu sa stará 3xA batéria, ktorá je uložená v zadnej časti tohto príposluchu. No je chránená takýmto krytom. K príposluchu je možné spárovať aj takúto LED lampu VRL1 alebo VRL2, po prípade iné produkty rady RGB, napríklad aj taký pohybový senzor ALF3, ktorý si určite časom zakúpim, pretože v noci by som sa rád občas aj kľudne vyspal a vieme, že pri vode sa často aj kradne. Takže si chcem ochrániť svoju výbavu pred zlodejmi. V krátkosti toľko asi tomuto príposluchu. Ešte ho vypnem, môžeme sa ešte raz zapnúť. Jo. Tak toto nejak vyzerá. No teraz môžeme prejsť k samotnému signalizátoru a potom si všetko ukážeme, ako to funguje spolu aj s tou LED lampou naraz pri zábere. Takže budem sa to snažiť všetko ukázať a vysvetliť čo najrýchlejšie, aby som sa zmestil do toho nejakého času 10 minút, nechcem, aby to bolo nejak dlhšie, aby to nejak nenudilo alebo nepôsobilo to otrávne. Takže začnem asi tak z prednej strany. Ako môžete vidieť, tu hore vľavo signalizačné ledky.
pod ním tlačítko Power, v strede skrytý reproduktor, na ďalšej strane na spodnej časti potenciometer s ovládaním hlasitosti, nad ním potenciometer s ovládaním výšky tónu a úplne hore sa nachádza potenciometer, kde si môžete nastaviť citlivosť tohto signalizátora od 0,5 mm tuším do 150 mm. Takže toľko asi k tomu, takto čo vidím ja, takto som to opísal ešte, samozrejme úplne hore je rolnička, uši sú dosť vysoké aj široké, no a medzi ušami sa nachádzajú aj také vankúšiky, ktoré chránia blank a si myslím, že pri razantnom zábere ryby by ste sa museli bať, že ten blank bude nejak poškodený alebo že by vypadol z týchto uší, takže toľko asi k tomu. No a ešte, aby som nezabudol, konektor pre swinger na spodnej strane a oproti sa nachádza tlačítko FC funkciom, ktoré slúži na nastavenie jasu LED diód a na výber farby LED diód. Môžeme si teraz ukázať, ako sa zapína. On je už automaticky aj sparovaný, ak ich dostanete, takže sa s ním nemusíte hrať. Takže optická signalizácia prebehne v tomto LED stĺpci a to tak, že spodná LED dióda prejde do úrovne hornej diódy a na chvíľu sa rozsvietí celý tento rad. To znamená, že batéria je dostatočne kapacitne ešte nabitá, takže to je jedna z tých funkcií takisto, že vám ukazuje vlastne, v akom stave sa nachádza vaša batéria. Ďalej, môžeme si ukázať, ako sa zapína funkcia mute. Jo, toto je funkcia mute. To znamená, že teraz si môžete rýchlo nastaviť swinger, cievku doladiť tak, aby vás susední rybári nepočuli. No a rovnako sa aj vypína takým krátkým, rýchlým stlačením. Teraz si môžeme ukázať, ako sa zapína LED pozičná dióda. Tejto diode by som ešte chcel povedať, že na každom signalizátore bude svietiť táto dióda na zeleno. To preto, aby vlastne zamedzila tomu, že batéria sa nebude rýchlo vybíjať, pretože modrá dióda najviac vybíja kapacitu batérie. Preto to bolo takto vymyslené, že na každom signalizátore bude svietiť len zelená dióda, čo si myslím, že je celkom rozumné. Komu sa chce kúpať furt do batérie, do signalizátorov, že? Takže si to teraz môžeme ukázať a ono sa to vlastne zapína takým dlhým stlačením tlačidla Power. Jo. Teraz si môžeme ukázať, ako sa ovláda nastavenie jasu LED diód. No a vlastne týmto tlačítkom, keď si preťukneme, čakajte, tak, zapnúť, ale pri posluch si vypím, nech tu nevydáva zvuky zbytočne. Takže máme zapnutý signalizátor a chceme si nastaviť zmenu jasu LED diód, takže spodným tlačítkom si vlastne iba preťukávame a môžeme si potom vybrať, čo sa nám páči, že to vidno zretelne. Jo. Takže takto nejak si vyberáme jas na LED diode. Podľa mňa je úplne jednoduché ovládanie, žiadne zbytočné kroky. A ešte si môžeme ukázať, ako sa vyberajú na tomto signalizátore farby LED diódno a vlastne to prebieha tak, že stlačíme naraz spodné tlačítko a aj tlačítko Power. Toto musíme stále držať a teraz zelená dióda, nejaká modrá, ružová, nejaký iný odtieň modrej, červená a to už je žltá. Takže ak som dobre počítal, tak je tam 6 farieb. 6 farieb, tak. Ja si myslím, že to je dostačujúce na to, aby ste si vybrali nejakú farbu, ktorá sa vám páči. To je asi tak k týmto tlačítkom všetko, čo sa týka tých funkcií. Ešte si môžeme ukázať hlasitosť, tón, citlivosť. Nemusíme ťať, ale tak keď už to mám v rukách, tak si to ukážeme, ale nemám pravidko, takže použijem takýto nožik na knedle. Takže hlasitosť je teraz na plné pecky. Môžeme si ju ubrať takto na polovicu, aby ste mali predstavu. Jo. Ja mám zvolený vždy tento tón, pretože tento sa mi najviac páči. Môžeme dať teraz tón na polovicu. Nastane zmena. A teraz keď to dáme na plné pecky,
tak tomu by mal byť taký najvyšší. Ja mám asi to teraz na polovici, aby sa susedia nechytali za hlavu, že zase čo Juvajs robí. Čo sa týka tej citlivosti, tak ju mám na plné pecky, pretože nepoužívam na 99% swingre. No a keď je padak, tak je to také zradné, tak preto potrebujem, aby signalizátor zaznamenal každý pohyb, takže tu stačí naozaj krátko a hneď sa ozve signalizátor. Ale ak nechcete, aby vám to v kuse pípalo, chytáte ščlna, povedzme, kde v kuse vás vlny nadhádzujú, hej, tak si vlastne tú citlivosť uberete úplne na najnižšie. No a to má, neviem, nejaký 10-15 cm, tak môžeme vyskúšať. Čakajte ešte raz. Jo, takže tá citlivosť je takto nastaviteľná, ako ste to mohli vidieť, takže môžete si vybrať, alebo môžeme skúsiť polovicu. Jo. To už je kratšia dráha, ktorým je to vždy naplné pecky, mi sa to takto najviac páči. No, takže asi toľko k tomu. Ešte raz ten zvuk, môžeme to dať naplné pecky, ja si to strašne vychutnávam a keď je jazda, tak je to brutálne. Tak, padák, taký prerušovaný zvuk a jazda cez sievku, taký agresívny zvuk. Ako môžete vidieť, keď vám rovnička smeruje smerom dopredu, tak LED dioda pozičná svieti chvíľu v hornom poli. A keď je padák, jo, tak vám svieti úplne spodná LED dioda. Takže toľko k zvukovej signalizácii a optickej signalizácii. Na zadnej strane pod týmto krytom sa nachádza ešte batéria. Je to tento typ batérie, ten malý. No a vlastne batéria sa vymieňa, takže tu si povolíte túto skrutku. Odkryjete kryt a môžete si vymeniť batériu. Na spodnej časti vidíte takúto poistnú skrutku, kde ešte sa nachádza taká gumená vymedzovacia podložka. No to je asi tak všetko. Teraz si môžem ešte ukázať, ako prebieha napárovanie tejto LED lampy. Čo sa týka rýchlosti, v krátkosti, čo sa týka tejto LED lampy, tak zapína sa takto. Hej, čiže vy môžete použiť ako klasické svetlo v bivaku. A keď chcete, aby sa spárovala lampa s týmto priposluchom, tak si ho jednoducho zapnete a dlhšie podržíte toto tlačítko. No a na tejto strane sa vám rozsvieti takáto LED dioda, jo? To znamená, že už to máte spárované tak. Takže to vypnem. A teraz si môžeme ukázať, ako to celé prebehne. Aha, zase mám vypnutý signalizátor. Tak, ako vidíte, ozval sa signalizátor, lampa sa rozsvietila, ja si ju vypnem teraz. No a predstavte si, že ste v bivaku, spíte, alebo proste len premýšľate, čakáte na záber, príde záber a vám sa to takto prejaví. Jo? LED lampa svieti tuším nejakých 60 sekúnd, ona sa potom sama vypne. Výhodou tejto lampy je aj tá funkcia, že je cez deň, napríklad keď po noci ráno zabudnete vypnúť LED lampu, čo sa týka párovania a príde záber, aby sa vám šetrili batérie, tak vlastne táto lampa má v sebe zabudované čidlo. No a keď lampa registruje svetlo vonkajšie denné, tak lampa sa pri zábere nerozsvieti, čo je podľa mňa super. Mne sa táto LED lampa páči aj čo sa týka funkcie, tak preto som si kúpil. Mal som ju pri vode 4 noci, z toho som ju mal 4 noci od zotmenia až do rozvidnenia v kuse zapnutú, aj spárovanú. No a z toho 2 noci boli vonku koľko? 8 stupňov bolo, takže tie batérie vydržali vlastne 4 noci, čo je celkom dobré. A vieme, že teraz tma je už od 5, hej, nie od 9, ako cez leto, keďže je zima. Takže nežerie to až tak tie batérie, ešte si môžeme ukázať. Vypnem, tak. Vlastne táto lampa je napájana takto tromi tuškovými batériami AAA. Takže toľko asi k tomu, čo som chcel povedať. Ešte aby som nezabudol na jednu takú celkom dôležitú vec, ak ste zabivokovaní trošku ďalej od prútov, kde máte aj svoje signalizátory a samozrejme už dnes je tradíciou, že sa doskrátne pri vode, tak má to aj takú jednu výhodu, táto sada, že pokiaľ by vám niekto chcel vypnúť tie signalizátory a by to aj urobil,
tak presne vy by ste počuli biváku takýto signál, zapríklad by červená LED dioda, vy viete, že niekto manipuloval so signalizátormi, takže vlastne je to aj taký akoby kvázi alarm, by som povedal. Naštelujeme rýchlo tento signalizátor aj s ušiskami, jak to vidíte. Tak, tento typ uchytenia by mal mať naozaj každý stojan, alebo teda každá hrazda, či vlastný, či drahý stojan, pretože to neskutočne urýchluje tú inštaláciu uší, signalizátorov aj swingrov naraz. Proste to tam nakrútite a nikdy vám to nebude stať nejak takto blbo, hej, ako je to zvykom, že potom tam musíte ešte tú skrutku doľaďovať. Nikdy to nie je dobre, vždy to bolo zle, pretože sa vám to niekedy pohne, zase sa vám to povolí. Vidíte, ja to mám na doraz. Krúti sa to, hej, nastavím si to do požadovanej polohy, aby to proste bolo tak, ako má byť. No a teraz jednoducho zoberiem skrutkovač, ale ja nemám, tak mi postačí takýto príborový nožik na knedľu. Hej, a teraz si to zo spodu si takto chytím do ruky, signalizátor, a zo spodu to len trošku pritiahnem a mám to celé dotiahnuté proste. Tento aretačný top šrubík zo spodu je brutalita, je to pecka. No a takto nejak potom to vyzerá. Môžeme si aj odkryť jeden. Tak. Jo. Na úzkej hrazde to vyzerá ešte lepšie, ale teraz som bol na sokromáku, takže som potreboval túto hrazdu, pretože som chytal na 3 prúty. Takže toť si ho k tomu.